Verku sa od začiatku snažíme, aby bolo detské stredko živou bunkou farnosti. Starostlivosťou o animátorov a ponukou pekného formačného programu budeme naďalej podporovať život vo farnosti. Veľmi chceme, aby u farnostiach na Slovensku pulzovalo mladé srdce. Podporte aj vy Erko, aby deti mohli zažiť spoločenstvo, rásť v láske, pretvárať svoje dobrom a žiť živú vieru. Ďakujeme.